Spoznajte nové digitálne kombajny. Obrovský skok v zbere plodín. Výnimočný komfort. Inovatívna technológia. Vysoká priechodnosť hmoty. Ide o kvalitu ponúkanú naprieč všetkými modelmi. Nazývame to DNA, Dionová architektúra. K dispozícii sú 3 pokročilé separačné technológie, z ktorých každá ponúka odlišné možnosti. Dva rotory série X9 sa pri zbere úrody postarajú o bezkonkurenčnú výkonnosť. V srdci série S7 sa nachádza jeden rotor s veľmi veľkým priemerom, ktorý zabezpečuje výnimočnú univerzálnosť pri zbere rôznych plodín. Okrem toho sa séria T5 a T6 môže pochváliť viacbubnovým systémom, ktorý dosahuje perfektnú výkonnosť a zabezpečuje výnimočnú kvalitu slamy. Veľmi tichá kabína s panoramatickým výhľadom posúva zážitok z obsluhy na novú úroveň. Kabína je tak pohodlná, že viac už nebudete chcieť pracovať niekde inde. Vynikajúci prehľad zberaných dát, displeje s vysokým rozlíšením, väčšia plocha obrazovky, rýchlejší procesný výkon, všetko plne prispôsobiteľné vášmu spôsobu práce. Digitálna sieť výrazne zvyšuje rýchlosť prenosu údajov a uľahčuje integráciu sofistikovanejších snímačov. Práve tieto snímače umožňujú automatizačným nástrojom bez ohľadu na zberové podmienky maximalizovať výkonnosť pri dodržaní vami zvolených nastavení. Bezdrôtové pripojenie umožňuje diaľkové monitorovanie výkonu v reálnom čase. Okrem toho sa automaticky ukladajú vysokokvalitné dáta o plodinách a poliach na účely analýzy a budúceho rozhodovania. Nastal čas posunúť sa na vyššiu úroveň. Nové digitálne kombajny. Získávanie poznatkov o budúcnosti.